Čaute ľudia, dnes vás vítam u ďalšieho offroadu, ale nie je to iba obyčajný offroad. Budeme to robiť s policajným autom, ktoré som pred chvíľou ukradol policajt. Tak môžeme začať. Tu ideme na tento kopče. A je tu cesta. Teraz budeme iba po Tatrách. Ono sú, že vraj tieto auta nepriestrelné, si majú vydržať. Nekamení! Už to ide, poď hore. Poď hore 84. Nechám tu v Tatrách potom. Keď sa poničí, čo by sa nemalo. No, pred chvíľou som skúšal, že čo spraví vlak, keď tam bude policajné auto. A hádajte čo, neprežilo, lebo vybuchlo. Vlak sa v GTAčku nedá vykolaviť. To je jediná vec. Čo proste GTAčko není možné. No je, ale muselo by to byť niečo extrémne. Zapol som si hukačky, aby všetci vedeli praví policajti, ale vypnem vám ich. Pardon, zabudol som, jak sa vypínajú. Takže nám bude svietiť. Teraz sme sa dozvedeli, že offroad s policajným autom sa moc nedá, takže ukončím toto video. Takže toto je neúspešné. Čaute!